Toto video nemá nikoho zesměšnit ani urazit, slouží pouze pro pobavení publika. Dámy a páni, dneska je tu s nami legendárny host Studio Moon himself. Vítaj. Čus. Čau. Jak sa máš? Prišlo smutno. Pravda, o tom sa ešte pobavíme. Takže Samuel Miš je tvoje pravé meno. Samuel William, ja mám ešte stredné meno. Áno, ale a to máš pokom. Vieš čo, mám, nakoniec to skončilo tak, že oni mi dali akéby Samuel Miš, som bol hrozne v prdeli, že ako takto ja som všade vo všetkých triedách, nebol jediný Samuel a mňa to hrozne sralo, že to nebolo na teba. Aha, jak vzniklo tým pádom Moon. Som bol hrozne v prdeli, tak som chodil na tie stránky. Čo ti môžeš? A som si tam vybral 100 000 eur. Frajer. Takže tak to vzniklo, no. Ja možno poflexím, mne môj prvý Minecraft kúpil Tarivo. Pozor. Fakt. Vážne? Hej, aby som mohol hrať na Minoj. Ja som otcovi ukradol kreditku a tak som si kúpil benzín. Potom prišiel domov a normálne mi dal takú zápchy. Ja si letel z tej... Koľko? 12 000? To pamätám doteraz. Nice. Hell yeah. Dobre, tak vítaj u nás, vítaj v Bratislave. Ty si bol doteraz za Petrom ešte. Si sa povedal, čo ti trvala cesta sem? Pol hodiny. Tak to je v pohode. Čo, ja som nastúpil do auta a šmikom som letel. Ty máš auto jak Tari vlastne. Zase nešiel som tak rýchle jak Tari, ale hej, nešiel som tak rýchle jak Tari. 3,5 hodky cca, že asi neboli. No mal si nejakú kontrolu? Nemal si, či? Nemal som žiadnu kontrolu. Bum, a teraz za túto vonku, vieš, tá bločková pokuta. Nič, toto sa stalo aj Slažovi. No teraz akurát sme šaškovali pred autom, tak keď máš poškrabané, tak ma to mrzí. Dúfam, že ste mu napísali aspoň hashtag Metari. Nie, už to nie sme, my sme išli inde.